Mám dôvod sa domnievať, že klamete alebo máte Alzheimera. Aj takéto slová si na svoju adresu vypočul primátor Piešťan na ostatnom zasadnutí zastupiteľstva. Zazneli z úst poslanca Michala Hyneka, ktorému sa nepáčila odpoveď na jeho januárovú interpeláciu. V januári totiž Hynek žiadal predloženie zápisníc z valného zhromaždenia slovenských liečebných kúpeľov, ako aj informácie o možnosti vytvorenia miesta pre zástupcu mesta do dozorného orgánu spoločnosti. Odpovede na jeho otázky sa mu však nepozdávali. Vzhľadom k tomu, že pán primátor nemá vedomosť o tom, že by žiadal pán poslanec o umožnenie nahliadnúť do zápisníc na zasadnutí valného zhromaždenia a takúto požiadavku ani neevidoval sekretariát kancelárie primátora, nemohlo dojsť do tretiu v nich nahliadnúť. Hovoril o téme, že máme predložiť zápisnice z valných zhromaždení slovenských liečebných kúpeľov. Treba však povedať, že my nedisponujeme ako akcionári nikto s týmito zápisnicami. Tieto zápisnice sú uložené v sídle spoločnosti v zmysle stanov, takže neviem, o čom hovoril a čo požaduje a hlavne nevysvetlil, že za akým účelom to potrebuje. Vyjadril som svoju nespokojnosť, pretože dostal som odpoveď od pána primátora v zmysle tom, že si nespomína na to, že by som niekedy od neho zápisnice zo zasadnutia valného zhromaždenia slovenských liečebných kúpeľov žiadal. Pri vyjadrovaní nespokojnosti si Michal Hynek pred ústa servítku rozhodne nedával a hoci mal rozsiahlejší materiál pripravený do bodu rôzne, zareagoval hneď v úvode zasadnutia. Ja viem, pán primátor, že sme sa o tom bavili medzi štyrmi očami a že ja vám nikdy nejakým spôsobom nedokážem, že som vás o to žiadal, avšak myslel som, že zložky mesta Piešťany komunikujú na nejakej serióznej a transparentnej úrovni. A to, že vy sa vyjadrujete, že o tomto nemáte vedomosť, ja nemôžem to priamo pomenovať, keďže nemám o tom dôkaz, že klamete, ale môžem vyhlásiť, že mám dôvod sa domnievať, že klamete, alebo máte Alzheimera. Ja som v tomto bode programu aj vystúpil možno trošku priamejšie, za čo sa touto cestou aj chcem ospravedlniť. Avšak trvám na tom, že tieto zápisnice som pýtal a niečo iné mi bolo povedané medzi štyrmi očami a niečo iné mi bolo odpovedané v rámci mojej interpelácie. Vy ste známi tým, že veľmi rád sa zviditeľňujete a neviem, čo skúšate vy na mňa teraz, keď takéto tvrdenia tu hovoríte. A mám pocit, že vaše útoky na moju osobu už prekračujú určité hranice, ale ja to tolerujem, ja to beriem, ste mladí, neskúsení z môjho pohľadu, z vášho pohľadu možno nie. Pán poslanec Hynek mi pomohol tým, že sa zviditeľňujem po jeho chrbte, lebo on to dokáže veľmi dobre. Hoci tá invektíva o Alzheimere sa ma síce mohla dotknúť, ale už som zvyknutý na všeličo v tejto pozícii a berem to, že mu to asi vyklzlo z úst, takže jeho vek zrejme ešte nie je tak zrelý, aby sa vedel správať. Musím potvrdiť primátorové slova, že áno, som mladý, áno, som neskúsený a áno, snažím sa medializovať prácu, ktorú robím ako poslanec zastupiteľstva, aby ľudia vedeli posúdiť, či to, čo robím dobre, alebo to robím zle. A myslím si, že toto by mali robiť všetci poslanci. V bode rôzne nakoniec Hynekov materiál neprebrali, nakoľko zasadnutie primátor kvôli nedostatočnému počtu poslancov predčasne ukončil. Na rokovací stôl sa tak dostane na aprílovom zasadnutí. Eva Berecová, Televízia Karpaty.